My sme... Toto taká pointa, no ale boli sme my pred pár rokmi v Indii na takom jogovom pobyte s mužom a s dcérou. A počas jednej prechádzky som ja objavila kravičku, priviazanú asi na metrovom špagáte o palmu, vychudnutú na kosť, taká tie lopatky, rebra, všetko. Asi hovorím, tak do frasa aj s Indmi, nie? Posvetné zviera, takto ju nechajú vychudnúť na takomto. No tak ja si tu na toho chlapíka počkám, teda to keď príde. To ja tu budem aj do večera sedieť. No, tam to bol prerastený pes. Počkaj, chlapík prišiel, starček, zoschnutý, zošúverený, taký 35-kilový, možno ani toľko nie, taký trst trávy niesol tej kravičke a do mňa okamžite s lámanou angličtinou, rukami, nohami. Toto má, toto je všetko? A hovorím, vy čo, je to vaše posvetné zviera a musí ona vyzerať ako vy? Ako však toto, tak keď vy chcete chudnúť, tak si chudnite. No, kričala som a on tak s tou trávičkou a yes, tak mi občas odpovedal. Yes, by mala. No, hrozne som bola roztatárená a zrazu prišiel taký 50-tník, dobre stavaný, oblečený v takých brokatových handrách, odviazal kravičku a odišiel s ňou preč. A ja som sa skoro od hanby prepadla, lebo tento chudák starček ju chodil tam krmiť a ja som ho dodrbal, nemôžem to inak nazvať, 20 minút som ho... On tam stál, ja som tak stála a hovorím si, na čo som ja prišla do tejto Indie. A potom som na to prišla hľadať pokoj v duši.